Americké voľby sa blížia, preto sa v najbližšej diskusnej relácii Do kríža budeme rozprávať o liberalizme. Čo sa deje so súčasným liberalizmom? O tejto téme budú diskutovať politológ Alexander Tomský, progresívny liberál Martin Dubéci a filozof Martin Muránsky v polemickej relácii Do kríža v premiére v stredu večer na Dvojke.